Určite ste si všimli, že nie sme v centre Trnavy, sme v blízkom okolí, v centre obci Zelenieč, pretože aj tu nájdeme umelcov, ktorí si zaslúžia našu pozornosť. Poďme sa na jedného, respektíve na jednu z nich pozrieť. Sme v skúšobni skupiny Landfill, kde na nás čaká speváčka Ivy. Ivy, ahoj. Ahoj, ahojte. Ivana Kovačicová, alebo tiež Ivy, má 23 rokov, žije v Zelenči, vypráva po trnavsky a pochádza z hudobníckej rodiny. Ivy, tri rýchle otázky na začiatok. Prvá bude, keď zavrieš oči, na akú hudbu si spomenieš, alebo čo sa ti prvé vybaví? Fú, no tak to je ťažká otázka, lebo ja počúvam veľmi veľké spektrum hudby, aj štýlov, ale také tri pesničky, na ktoré by som si možno spomenula, je Alanis Morissette, Ironic, potom Selassie, Ragamuffin a Paramore, Miracle asi. A prečo práve tieto? No tak na Alanis Morissette mám spomienky už od detstva. To bola asi jedna z prvých interpretiek, ktoré som začala nejak vnímať. Potom Paramore, to je taká pesnička, že vždycky, keď sa cítim nejak zle alebo nemám dobrú náladu, tak táto pesnička mi spraví ozaj, že radosť. A Selassie, túto pesničku hrávame aj s Landfillom už niekoľko rokov a je to veľmi energická vec a veľmi ju mám rada. Ak by si mala vybrať len jednu, ktorá vystihuje teba a tvoj život, ktorá by to bola? Fú, no tak toto neviem odpovedať na túto otázku úplne konkrétne, lebo je veľa skladieb, ktoré vystihujú môj život.
Premeny harfy je názov nového projektu slovenského harfistu Michala Matejčíka a režiséra Juraja Bielika. Diváci majú možnosť spoznať harfu v rôznych podobách a hudobných žánroch. V predstavení sa pohrali aj s umeleckým slovom a svetelnými efektmi. Ja som robil takéto koncerty v tých koncertných klasických sálach a potom sme to chceli s tými spoluautormi povýšiť do takého divadelného prostredia, kde sa dá nadymiť, kde sa dá zhasnúť a dá sa tam projekcia. Či veríte alebo nie, vraví sa, že harfa vznikla z luku. Niekto v tom práveku, kto mal dobrý sluch, prišiel na to, že to vydáva nejaký tón, natiahneme tam do toho obluku aj iné tetivy, tak vznikla harfa. V podstate je to zbraň. Moderná koncertná harfa má 47 strún a 7 pedálov. Vďaka nim má každá struna 3 rôzne tóny. Už na prvý pohľad musí byť teda každému jasné, aká vlastnosť je pre harfistu kľúčová. Asi tá trpezlivosť, mať veľkú dávku humoru pri tom, lebo je to proste fakt taký obťažný nástroj a potrebuje fakt tú trpezlivosť a nehnevať sa na seba, keď niečo nejde. Začiatky boli pre Michala naozaj náročné, no vytrvalosť a túžba ho poháňali stále dopredu. Pre mňa to bolo také, že sa najviac dostanem na tú ulicu a vôbec som nevedel, že sa dostanem až k hviezdam. Naozaj sa k hviezdám priblížil a hneď k niekoľkým. Skupine Depeche Mode robil predskokana na ich viedenskom koncerte v roku 2013. Georgea Michaela zasa dvakrát sprevádzal na európskom turné. Tomu Depešu to bolo, že oni si sami vlastne našli moje videá na YouTube, ktoré tam dal niekto, kto ma videl prvýkrát hrať v žilinskom klube, ten Depeš na tej harfe a k Georgeovi Michaelovi tá šanca prišla z ulice. Je to zaujímavé, že nebolo to vôbec nejakou tlačenkou alebo nejakou protekciou známostňami, bolo to vyslovene osud. Harfista Michal Matejčík je dôkazom toho, že ak človek robí niečo naplno, úspech príde sám a netreba sa za ním bezhlavo naháňať. Ivi, poďme na tvoje začiatky. Ako si sa dostala k hudbe? Ja som začala hudbu vnímať už ako úplne malička, lebo ja som vlastne z hudobníckej rodiny. A pamätám si, že úplne keď som mala ale 5 rokov alebo 4, už sestra mi spievala vtedy. A ako som už chodila na základnú školu, tak naši ma prihlásili do hudobnej na klavír. A potom som vlastne ešte začala chodiť do spevackého zboru v Zelenči. A vlastne nejak tak od základnej školy to potom išlo až na strednej, teda som si začala hľadať prvé kapely. Čo sa týka tvojej hudobníckej rodiny, povedz, kto u vás ešte hrá alebo spieva okrem sestry? Okrem sestry moja mama spievala, mala kapelu s mojim otcom, ten bol basák. A teda ešte mám brata, ale ten sa nevenuje moc hudbe. A okrem toho viem, že ešte aj detko hrával v nejakej dychovke alebo tak. A siaha to úplne do minulosti, že aj pradetko a tak proste veľa ľudí. A naozaj ide to ruka v ruke, spev, klavír, gitara, alebo vieš to nejako aj oddeliť, že chvíľku si spevačka, chvíľku si gitaristka, chvíľku klavír? Asi už to ide tak ruka v ruke. Akože dá sa to samozrejme oddeliť, ale myslím si, že nemám až také, že skills na gitaru. To hrám ozaj len nejaké akordy alebo tak. A čo sa týka klavíru, tiež by to mohlo byť lepšie, ale keď už to nejak spojím, tak to nejak ide dokopy, no. Čo sa týka svojich pocitov, ktoré máš počas hrania, sú to tie pozitívne spomienky, alebo jednoducho máš aj nejaké negatívne s tým, že, neviem, melanchólia, alebo snažíš sa hudbou na niečo zabudnúť, ako to je? No, ono to záleží od toho, že aké životné obdobie mám. Tak keď som veselá, tak samozrejme rada si hrám nejaké pozitívne pesničky, ale zo mňa nejak tak prirodzene ide asi melanchólia viac. A ja to aj hovorím, že nejaké zlé zážitky alebo nejaké sklamanie, tak potom sa to nejako aj ukáže v hudbe a veľa inšpirácie to dáva človeku, že fakt keď zažijem niečo zlé, tak si poviem, že aspoň budem mať inšpiráciu a niečo napíšem alebo tak, no. Mňa tiež zaujíma názor tvojej rodiny na to, ako hrávaš, či ti dávajú spätnú väzbu, kritika, alebo len pozitívne, že výborné to bolo. Ako?
Tak môj otec je veľký kritik, akože on povie, že čo si myslí, tak to mi povie priamo. A aj keď sme boli nahrávať napríklad štúdiu, tak hneď si zobral všetky nahrávky, dal si to do auta a sedel v aute a povedal, toto by si mohla zmeniť, alebo toto by si mohla troška túto zvuk. Že on akože sa vyzná a povie mi úprimne, že čo si o tom myslí. Ale samozrejme aj veľa, veľa pozitívneho mi hovorí, lebo sa mu naša hudba páči. A napríklad nechodí za tebou do izby, že toto si ako zahrala, toto si ako zaspievala doma. Nie je to také u vás? Akože je, on často chodí za mnou do izby, že zahraj mi toto, alebo ja už mám taký prirodzený akože vzťah s otcom, že ja vytvorím niečo nové a za ním prídem, že toto počujem, že musím ti to zahrať a že povedz mi nejaký svoj názor na to. A čo sa týka skupín, poďme na tie skupiny, ako si postupne sa dostávala až do tej súčasnej. Hrávala si predtým sama, alebo ešte si s niekým spievala, hrala? Sama som nehrávala, ale ono to vzniklo asi, ako som už končila na hudobnej škole, tak som si povedala, že by som chcela mať aj vlastnú kapelu. Potom som prišla na strednú školu a už som začala nejak hľadať, že či by som našla dačo. A viem, že na strednej som mala jednu kapelu, ale to sme hrali len nejaké kavery. A potom som mala ešte nejakých pár kapiel, keď som mala takúže metalovú éru, tak som strašne chcela byť metalová diva a mať korset a tak. To potom rýchlo prešlo. A teda nakoniec takou náhodou ešte môj bratranec je bubeník vlastne, on s nami aj hrával. Aj sesternica spievala, tak my sme išli prvýkrát na Vianočné trhy do Serede a to sme boli, že family band, tak tam sme skúšali hrať prvýkrát a potom sme už nabrali aj ďalších členov a sme si povedali, že spravíme akože serióznu kapelu a tak vznikol nejak Landfill.
Nielen v arche, ale aj v jej blízkosti prežili mnohí Trnavčania pekné mládežnícke roky. Členovia občianskeho združenia Godot Projekt prišli s nápadom združiť tieto spomienky na jedno miesto, odkiaľ pochádzajú. Prichádzali impulzy a podnety zvonku na to, aby sme zrekapitulovali nejaké toto obdobie porevolučné, dá sa povedať po 89., kedy ľudia začali prvýkrát organizovať nejaké, dajme tomu, alternatívne dianie v rámci Trnavy. Bolo to nejakým spôsobom dosť historické, kultúrne, zaujímavé obdobie, ktoré sme chceli aj týmto spôsobom zmapovať. Projekt dostal príznačný názov Uzdechnutej kočky – príbeh trnavskej alternatívy. Názov podľa prvých praludí, ktorí prišli do tohto priestoru a ktorí pracovali na tom priestore, dá sa povedať, komunitne. Prvýkrát tí ľudia prišli do toho priestoru, tak našli tu vlastne v celom priestore, našli tu nejakú mumifikovanú mačku, podľa ktorej vlastne nazvali tento bar. Na tomto mieste boli dva kluby, ktoré s menšími obmenami fungujú dodnes. Prežili rôzne obdobie aj prevádzkarov, ktorí s nimi mali vlastné predstavy. Strávil som tu 17 rokov, ako sa to volalo, že predseda študentského klubu, bo Archas fungovala ako študentský klub. Bol to priestor hudobnej scény, bol to priestor stretávania sa mladých ľudí. Potom z tohto komunitného priestoru vznikla čajovňa. Tu si pamätám mnohé skrutky, tieto parkety som tu kladol ja a bola tu vlastne internetová kaviareň. Vtedy pri Arche fungovalo také, že literárny klub, psychologický klub, politologický klub. Trnavčania si najviac spomínajú na obľúbené hudobné skupiny. Pamätám si situáciu rok 1996-7, kedy sa to tu vlastne spúšťalo. Boli tu prvé koncerty Karpatských chrbátov, Horky, že Slíže, kapely, ktoré tu vlastne boli klubové, ktoré sú v súčasnej dobe už na inej úrovni a mali sme možnosť byť pri tom, keď to celé vznikalo. Archa mala za celé roky svojho fungovania rozličné fázy, ale to, prečo ju mladí stále navštevujú, sa nikdy nezmenilo. Tá samotná potreba nejakým spôsobom sa realizovať a nájsť ten priestor, presne, kde sa dá fungovať, kde sa dá nájsť ten priestor v podstate pre tie svoje potreby, tak by som to povedala. Áno, čo teda aj nás mladých. V tej dobe nás mladých, tak určite tak najviac rezonovalo, že sme chceli niekde vypovedať niečo. Všetky informácie a spomienky, ktoré na stretnutiach získajú, plánujú zverejniť na webovej stránke. Ruku k dielu môže pridať každý, stačí navštíviť stránku, na ktorej sa dozviete viac. Poďme k skupine Landfill, ako vznikla. Porozprávaj mi tie začiatky, ako vyzerali nácviky. Jednoducho všetko ma zaujíma. Ja som vlastne ešte s gitaristom a s našim terajším bubeníkom mala takú akože kvázi kapelu, keď som mala, neviem, 16-17. Vtedy ma vyhodili z tej kapely, lebo chceli speváka a chceli hrávať, že rock and roll nejaký alebo tak. A potom sme sa stretli po nejakých 3 rokoch odvtedy a ja som len tak sama si hrala niečo na gitare a spievala a vtedy gitarista, že čo, ty si sa zlepšila, že to jak je možné, že správame si ďalšiu kapelu. A vtedy som ja už skúšala hrávať s tým môjim bratrancom a sesternicou, tak sme ho zobrali a teda potom jeho brat, teda gitaristov brat bol náš basák, tak ten sa zobral basáka a ešte sme našli z ďalšej kapely gitaristu, tak potom sme sa už dali tak dokopy. A nebali ste sa takto vytvoriť skupinu, že už je to predsa niečo také už serióznejšie, vážnejšie a nemali ste z toho strach? Práve že vôbec nie, lebo my sme sa všetci poznali a ono je to taká sranda, že môj otec, aj moja mama mávali kapelu s gitaristovým otcom a my sme takí ako keby, že pokračovatelia, čo sa týka hudby a bolo to také prirodzené, lebo my sme sa stretávali aj bez toho, že by sme spolu hrali, my sme boli kamoši, takže úplne v poriadku to bolo. Prečo zrovna názov Landfill? To sa ma už veľa ľudí pýtalo.
Ale my sme dlho rozmýšľali nad tým, že aký názov si dáme. A my sme počúvali takú kapelu, že Daughter sa volajú a majú pesničku Landfill. A nejak tak prirodzene sme sa zhodli, že tá pesnička je super a že nejak tak nás vystihuje a bola nám blízka žánrovo veľmi. Tak sme si povedali, že sa budeme volať Landfill, ale teda, že dáme jedno L-ko preč, aby to nebolo úplne, že skladka odpadu. Ak by si mala povedať nejaké jedno slovo, ktoré vystihuje vašu kapelu, aké by to bolo? Čo ste vlastne zač? Podľa mňa slovo chaos. A okrem toho, to sa nedá asi jedným slovom úplne že popísať. To už skorej by som povedala asi hudba, ktorá z nás proste ide prirodzene. Čo sa týka tvorby textov, ako to tu máte? Je niekto jeden poverený, ty píšeš, ty? Si to ty? Áno. My to už máme tak rozdelené, že ono to tak všetko úplne zapadalo, že ja som začala písať texty už keď som ešte nemala kapelu. Som si spravila prvý anglický text doma a celkom to malo aj hlavu a petu, tak potom ako keď som začala s nimi hrávať s Landfillom, tak už to išlo úplne, že od ruky, že chalani dali nejaké akordy alebo takto a ja už som potom si dopisovala text. Alebo teda keď ja tvorím nejaké základy pesničky, tak už rovno aj s textom. Pre mňa to vôbec není ľahké spraviť, že text a potom hudbu, tak ja to robím buď zároveň, že hrám si nejaké akordy, už si hmkám melódiu a do toho napasovávam tie slova. A naopak mi to nejde, že mám text a spraviť na to ešte hudbu, ale buď zároveň, alebo teda, že najprv je nejaký akordický základ. Prečo zrovna angličtina v textoch? Angličtina, ja mám angličtinu už odjak živa asi v krvi. Mňa učila sestra po anglicky, ešte keď som bola úplne malička. A bol to pre mňa veľmi prirodzený vyjadrovací prostriedok ako angličtina, lebo je jednoduchšia na spievanie, čo sa týka napríklad nejakých slov, že môžu sa aj naťahovať, lebo v slovenčine je to veľmi náročné a myslím si, že čo sa týka slovenčiny, že je ťažké napísať kvalitný text, aby bol akože aj zmyslovo super, aj aby sa dobre spieval. Nemala si nikdy takú skúsenosť, pocit, že prišiel niekto za tebou a prečo nespievate v trnavčine, prečo nespievate v slovenčine, my ničomu nerozumieme. Už sa mi to párkrát stalo a väčšinou to takí starší ľudia za mňou chodia, aj teda naši doma. Moji rodičia, mama, že ja ti vôbec nerozumiem, že po slovensky spievaj, ale ono to nie je také ľahké. Akože možno príde čas, kedy na to dozriem a dokážem spraviť taký text, za ktorý sa nebudem hanbiť a bude to ozaj super, ale zatiaľ je pre mňa cesta angličtina. Ako vyzerá vaša bežná skúška tu v skúšobni? Aké to je? Tak to je individuálne podľa toho, či stíhame trénovať na nejaký koncert alebo na súťaž, alebo teda ideme si len tak zahrať. Ale väčšinou je to tak, že sa dohodneme na nejaký čas, ja neviem, na šiestu, lež my sa pozliezame, tak to je po siedmej. A skúšate na viackrát jednu pesničku, dokým to nie je pre vás 100%? Ako kedy? Že keď vieme, že ideme nahrávať napríklad do štúdia, tak jednu pesničku si viackrát prehrávame, aj si to, snažíme sa to rozoberať, že nejaké iné varianty alebo tak, ale inak si dáme nejaký playlist na začiatku a hráme si tie piesne za sebou. Poďme ku koncertom. Kde všade ste už vystupovali a hrali? No toho je veľmi veľa. Čo by som mohla spomenúť, na čo som možno aj takže hrdá, tak to bol festival Rock for People v Hradec Králové. To bol pre nás taký úplne, že wow, že proste sme na takom veľkom festivale. Najlepšie možno spomienky mám na Stropkovský jarmok a tam sa stala taká akože sranda, že mali sme hrať pred AMT Smile a nejak sa tam poposúval program, tak oni hrali pred nami a akurát tam privolali proste veľa ľudí, tam bolo asi 6000 ľudí a my keď sme išli po nich, tak som sa postavila na pódium a úplne, že to čo je, že koľko ľudí a to bol ozaj, že najlepší koncert. Ono sa to nezdá, ale ja to mám také naopak, že keď hrám pre málo ľudí, tak mám väčšiu trému, ale keď som videla, koľko je tam ľudí a že sa bavia, že ich to baví počúvať, tak úplne som sa uvoľnila a to bolo také akože super. Ale inak okrem toho sme hrali hocite aj v Česku, veľa na Slovensku. No. A hráte samozrejme aj v Trnave. Ako to vníma, ako vás vníma trnavské publikum?
Ja si myslím, že už nás Trnave dosť poznajú, lebo už sa mi aj stalo, že ma niekto pristavil na ulici, že ty si to spievačka z Landfillu, akože je to také vtipné. Ivi, povedzme si o doterajších úspechoch skupiny Landfill. No, my sme boli na dvoch takých väčších súťažiach. Boli sme v Prahe na Skutečný Liga a v Stropkove a Svidníku na Slovenská hudobná liga sa teraz volá. Predtým sa to volalo Stropkovská hudobná liga. A teda išli sme do tých súťaží s tým, že ideme to vyskúšať a sranda je, že sme to vyhrali aj jednu, aj druhú súťaž. Aké ste mali z toho pocity, keď naozaj ideš niekam, kde chceš to len vyskúšať a zrazu vyhráš? No to bolo veľmi zaujímavé, lebo my sme tam fakt chodili tak, že však vyskúšame čo. A bolo tam veľa kapiel, ktoré boli ozaj že super. A keď sme aj počuli vo finále tie kapely, tak ja som mala už úplne, že jasno, že my nemáme šancu proste vyhrať, že tam boli ozaj perfektní muzikanti. A potom, ako nás vyhlásili, že sme vyhrali, tak ja som normálne zostala stať a som tak pozerala, že ne, toto není naozaj, že to sa nedá. Čo sa týka CDčka, poďme si povedať, čo doteraz bolo, čo chystáte. Tak vydali sme pod zaštitou Grand Studia CDčko Paperplane, to bol vlastne náš debutový album. A to bola akože aj cena pre víťaza v tej Slovenskej hudobnej lige. A obsahuje 10 autorských pesničiek. Vlastne všetko sme napísali sami a bol to taký príjemný štart. Veľmi sme sa z toho tešili. A teda už sme začali tvoriť aj nové veci. Máme dosť pesničiek na ďalšie CDčko. A teraz v októbri, novembri sme sa rozhodli, že nahráme single zatiaľ. A potom postupne nejak už budeme chystať ďalšie CD. Put my finger in the tongue cause you love to taste this heart's door. Everybody ought to be its hardest for. Inside this place is warm, outside we start to pour. Coming down, one love, ten bouts. One love, one house, no shirt, no blouse. Just as you found out, nothing that I wouldn't want to tell you about. No, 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 cause it's too cold. For you here and now, so let me hold both your hands in the holes in my sweater. Go for you here and now, so let me hold both your hands in the holes in my sweater. Whoa.
my sweater echo, oh, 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 oh. For you here and now, so let me hold, oh, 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 oh. Both your hands in the holes in my sweater. Stratené krajiny sú tematickou výstavou, ktorá zobrazuje abstraktné krajiny. Tie vyplývajú z charakteru tvorby piatich autorov. Niektoré grafiky pripomínajú letecké pohľady na krajinu, niektoré sú načrtnuté len v línii, niektoré majú ekologický podtext. Ako náhle ja som našiel tú peticu, ako som spomínal v prejave, že 5 autorov do 5 miestností Koplovej vily, aj keď som teda tie diela a tie miestnosti tými konkrétnymi exponátmi premiešal, tak snažil som sa vytvoriť taký približne jednotný a niečo hovoriaci vizuálny celok, čiže preto ich je 5. Každý z autorov sa zaoberá špecifickou tematikou. Ich nach 23 Jahren wieder nach Trnava eingeladen wurde. Ja sa veľmi teším, že som sa po 23 rokoch mohol vrátiť do Trnavy. Vystavujem tu konceptuálne umenie. Som osobne veľmi zameraný na tvorbu trojuholníkov. Nájdete ich v takmer každom mojom diele. Und alle Kunstwerke haben viel mit mir und meinem Leben zu tun. Ich beschäftige mich schon seit Jahren mit den Ja sa už roky vo svojich dielach zaoberám prírodnými štruktúrami. Na jednej strane sú to štruktúry viditeľné, skúmam ich v detaile, napríklad kamene, a na druhej strane sú to štruktúry takmer neviditeľné. Oder auch in eher für das Auge fast unsichtbaren Strukturen. Autori nám prezradili, odkiaľ čerpajú svoju inšpiráciu. Ich liebe den Wald. Ja mám veľmi rád les. Vyrastal som na mieste, ktoré je obklopené lesmi alebo sa v lesoch nachádza, preto v mojich dielach spracúvam témy ako drevo, lesné priestranstva. Ja sa cítim byť veľmi blízko spojená a prepojená s prírodou a veľa vnútornej sily čerpám z prechádzok v prírode a práve preto sa u mňa tieto témy objavujú. Ivy, poďme na tvoje kavery, ako si sa k ním dostala, kedy si začala tvoriť? Ja som si vždycky hrala doma nejaké kavery, teda prirodzene, keď mám rada nejakú hudbu alebo nejakých interpretov, tak si to hrávam doma. A potom som si povedala, že keď mám voľný čas, že nemáme skúšku alebo nehráme, tak som si hrala sama pre seba doma, že prečo by som si to nemohla natočiť a dať to von. A aké boli odozvy zatiaľ? Zatiaľ pozitívne. Tak ja som s tým začala asi takým úplne klasickým spôsobom, že keď som chodila von s kamošmi a hrali sme si na gitarách, tak tam som hrala nejaké takéto prebraté veci. Aj mi to hovorili niektorí, že prečo to nedám na internet. Tak som si povedala, že prečo nie, tak doma som si to nahrávala. Keď hráš kavery, čo je pre teba lepšie? Klavír, gitara alebo čisto len spev? Asi je to kombinácia aj klavír, aj gitara. Neviem si predstaviť, že by som hrala len čisto napríklad na klavíri alebo na gitare, lebo ozaj neviem až tak super hrať, ale tak kombinácia je v pohode úplne. Máš nejaký taký obľúbený, ktorý vždy hrávaš každý deň, každý druhý deň? To asi tá Selection Ragamuffin, to si dosť často hrávam, alebo od Paramore rôzne pesničky. V budúcnosti si neuvažovala aj takto hrať a spievať možno solovo? No ja som dosť trémiska, takže pre mňa je úplne vyhovujúce, keď hrá so mnou kapela, lebo viem, že keď sa náhodou pomýlim, tak ma podržia, že sa tak na nich spolieham. A pre mňa je to troška viacej stresujúce, keby som hrala sama, že tam už sa ozaj musím spoľahnúť sama na seba. Aj keď teda naši doma napríklad mi hovorili, že keď chalani nemôžu ísť hrať, že nech idem sama, ale je to občas také, že sa ozaj hanbím. Čo plánuješ do budúcna ty a čo plánujete ešte do budúcna, do toho najbližšieho budúcna s kapelou? Tak ja primárne účinkujem teda v kapele, čiže tieto kaverky to sú len také vedľajšie produkty. A my plánujeme zatiaľ teda nahrať ten single v najbližšej dobe a mali by sme mať koncert v Brne v Music Labe, myslím, že 12.12. A dúfam, že sa nám ešte podarí zahrať na Vianočných trhoch v Trnave. Tak to sa budeme tešiť naozaj aj na Vianočné trhy a na vaše vystúpenie. Aj my sa budeme tešiť. A vy ešte neodchádzajte, pretože na nás čaká posledná pieseň, ktorou sa s vami lúčime.
Tell me what you really like. Maybe I can take my time. We don't ever have to fight. Just take it step by step. I can see it in your eyes, 'cause they never tell me lies. I can feel their body shake and the heat between your legs. You've been scared of life and what they did to you. You don't have to run, I know what you've been through. Just a simple touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming, I feel it coming, baby. I feel it coming, I feel it coming, baby. I feel it coming, I feel it coming, baby. I feel it coming, I feel it coming, baby. You are not a single type, so baby, this is perfect time. I just tryna get you high and fade it out as touch. We don't need a lonely night, so baby, I can make it right. You just gotta let me try to give you what you want. You've been scared of life and what they did to you. You don't have to run, I know what you've been through. Just a simple touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming, I feel it coming, baby. I feel it coming, I feel it coming, baby. I feel it coming, I feel it coming, baby. Scared of life and what they did to you. You don't have to run, I know what you've been through. Just a simple touch and